Hejt nie je názor. Je to priznanie, že niekto nezvláda ani vlastný život. Ľudia, ktorí sú spokojní s vlastným životom, nemajú potrebu útočiť na cudzích ľudí na internete. Nemajú potrebu ťa zhadzovať, zosmiešňovať a už vôbec nie ponižovať. Pretože hej, ako taký, nevzniká zo žiadneho názoru. Vzniká v prvom rade z frustrácie, z pocitu, že stojíš na mieste a ostatní ťa preskočili ďaleko dopredu. Taktiež tento hejt vzniká z hnevu, ktorý si netrúfáš obrátiť na seba. A tak vypustíš na niekoho, kto sa ukázal, kto niečo robí, kto má odvahu byť viditeľný. Väčšina hejtu nemá nič spoločné s tvojim obsahom, ktorý robíš. Je to ventil pre nenaplnený život. A dám ti jednu radu. Ak to pochopíš, prestaneš sa naďalej pýtať, čo si urobil zle. Lebo odpoveď je absolútne jednoduchá. Neurobil si vôbec nič. Len tak ďalej pokračuj v tom, čo robíš a ja ti budem držať palce.